Čo keby ste dnes namiesto lekárne vyrazili do prírody? V Korni totiž nedávno vyrastla bylinková lekáreň pod holým nebom. Ešte v roku 2022 tu otvorili nový náučný chodník, ktorý dostal názov Bylinková lekáreň. Tento turistický chodník začína vo Vyšnej Korni, vstupom do osady u Majtána a prechádza osadami Šľahorka a Uhrtusov. V úvodnej osade u Majtána je v blízkosti aj autobusová zastávka Korňa Majtánovci, čo je druhá zastávka vyššie od obecného úradu, takže sa ku chodníku môžete pohodlne dopraviť autobusom. Tak poďte si tento náučný chodník s nami vychutnať spoločne aj vy. Možno sa pýtate, čo tvorí tento náučný chodník. Ak ste si mysleli, že bylinkový náučný chodník je tvorený klasickými informačnými tabuľami, tak ste na omyle. Asi po 10 minútach od začiatku stúpania narazíte na prvý informačný panel. Celkovo chodník tvorí 11 netradičných zastavení s dvierkami. Tie sú vyrobené z dreva a okrem základného popisu jednotlivých bylín, respektíve drevín, obsahujú aj fotografiu danej rastliny. S popisom sa dočítate rôzne informácie o liečivých účinkoch byliniek, ako aj o tom, v akom období je vhodný ich zber. Turistický chodník vybudovali a zhotovili zamestnanci obecného podniku Korňa a grafické spracovanie vyhotovila Mária Ščuriová. Chodník nás postupne prevedie spomínanými osadami obce vo Vyšnej Korni a popri vychádzke sa dozviete, v ktorých lokalitách si môžete nazbierať konkrétne bylinky. Trasa je pomerne nenáročná, cesta totiž väčšinou vedie po starej asfaltovej ceste. Od začiatku sme stúpali po červenej turistickej značke, avšak v osade Šľahorka, vzdialenej asi 1,2 km od začiatku trasy, čo je asi o 45 minút od začiatku, ešte pred bocianím hniezdom je potrebné sa od značky odkloniť. O priebehu náučného chodníka nás dobre informovali aj drevené smerové tabule, ktoré boli umiestnené pri dôležitých odbočkách na jednotlivých zastaveniach. Keď podídete bližšie k tomuto zastaveniu, máte možnosť otvoriť si toto okienko, no a prečítať si informácie o rôznych bylinkách. Viac informácií o každej byline, ktorá je súčasťou tohto bylinkového náučného chodníka, si môžete prečítať aj sami. Hneď keď tu prídete, tak otvoríte si takéto okienko a môžete si prečítať. No a okrem zastavenia tu nájdete aj bocianie hniezdo, naozaj obrovské, a ja teraz práve stojím pred ním. Okrem hniezda sú tu aj lavičky, ktoré slúžia na posedenie a oddych. Nachádzame sa zároveň na najvyššom bode náučného chodníka a tak sa odtiaľ naskytajú aj nejaké tie výhľady, a to na protiľahlé vrchy, kopce a osady. V diaľke uvidíte aj veľmi známe putnické miesto a chrám Panny Márie na Živčákovej.
Len kúsok za spomínanou osadou sa zároveň cesta na chvíľu mení na poľnú alebo skôr lesnú cestičku. Návštevníci sa na jednotlivých zastávkach môžu dozvedieť viac napríklad o materinej dúške, rumančeku pravom, lípe malolistej, púpave lekárskej, podbeli liečivom, baze čiernej či alchemilke obyčajnej. No a po pár metroch od Bocianieho hniezda dorazíme aj do osady Hrtúsovci. V tejto osade, ako aj v každej inej, nás uvítá aj drevená tabuľa, v ktorej máme aj vyrezané také drevené srdiečko, ako v každej inej osade v tejto obci Korňa. A krátko predtým nás čaká aj ďalšie zastavenie nášho naučného chodníka Bylinková lekáreň. Musím povedať, že na tomto mieste sa mi naozaj veľmi páči. Miesto ponúka skutočne nádherné prostredie, nachádzame sa uprostred krásnej kysuckej prírody. Svojou náročnosťou chodník patrí medzi tie ľahšie cesty, ktoré sú vhodné aj pre rodiny s menšími deťmi, takže pokojne sa tu môžete vydať aj s viac členov rodinou. S deťmi si vyčlente na chodník približne 2 hodinky. Zaujímavým elementom môže byť otváranie okienok s textom o bylinkách rovnako, ako vidíte aj v tomto videu, prípadne aj ich vyhľadávanie v prírode. Po ceste nie je žiadne zariadenie na občerstvenie. S horským bicyklom i športovým kočíkom je schodný. Chodník prechádza krásnymi prírodnými zákutiami. Čo sa ale týka tej prírody, tak okolo vás budú len múčne kvety, lietajúci hmyz, listnaté a ihličnaté stromy. Tento naučný chodník prispieva aj k lepšej ochrane životného prostredia. Pomáha predchádzať poškodzovaniu liečivých rastlín, napríklad nesprávnym zberom alebo trhaním nevhodných častí. Zároveň je výborným nástrojom environmentálneho vzdelávania pre žiakov, študentov aj všetkých návštevníkov. Takže práve sa nachádzame pri ďalšom zastavení tohto bylinkového naučného chodníka s názvom Jahoda lesná. Keď otvoríme toto zastavenie, túto búdku, tak tu nájdeme aj nejaký krásny popis. Korňa opäť turisticky obohatila nielen svoju obec, ale aj celý región Kysuce. Popri návšteve si v obci môžete zakúpiť aj bylinkový čaj. Po absolvovaní tohto chodníka sa dá pokračovať detským naučným chodníkom na Panorama Ranch o dĺžke približne 3,3 km, čo zvládnete tiež za necelé 2 hodinky. Návštevníkov o tom informuje aj smerová tabuľa pri poslednom zastavení tohto bylinkového naučného chodníka. Nie je potrebné ani dokončiť celý okruh a vráca sa späť k autobusovej zastávke Korňa Majtánovci, pretože krátko po konci naučného chodníka stojí najbližšia autobusová zastávka Korňa Vyšná Korňa. Celý tento chodník leží v kysuckej obci Korňa na severozápadnom Slovensku. Ak hľadáte miesto na oddych v prírode alebo tip na výlet s deťmi, toto miesto môže byť skvelou voľbou práve pre vás. A to by bolo na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a ja vám ďakujem za vašu pozornosť.